Iggy, Čo je? koľko vieš, nad čím teraz práve rozmýšľam? Nie? Nad čím? Ty si teraz dával tú tabletku na nože? Aby ťa nebolela. No hej, a čo, akože? Ako vie tá tabletka, keď ju zješ? Že kde ťa to boli? Ako to ona môže vedieť? To je nejaká magia, alebo čo? Alebo čo má GPS? Nefilozofuj, dobre? Ale čo má na v sebe Google mapy alebo Waze, aby ti netrafila do ryti? Však ja tomu normálne nerozumiem. Chápeš? Že boli ťa hlava, ona to trafi do ryti. Ako to ona môže vedieť? Ja, alebo ona si povie, že do ryti. Nejdem do ryti, idem do kolena. Ja to nechápem. Ja nemám normálne slov na teba. Áno, nemáš slov a nemáš asi ani milu. Okamžite si omotať tú nohu igeritom a padaj do sprchy. Však muchy sa tu otáčajú medzi dverami. Však tebe by nepomohol ani tlakový čistý z horbachu. Vieš? Fuj, smraďoch. Dobrý? Rozumieš?